V tomto návode uvidíš, čo vidia tvoji zákazníci, keď im cez Touchpoint pošleš ponuku, výkaz služby alebo faktúru. Tvoj zákazník dostane e-mail s dokumentom v prílohe. Tento e-mail obsahuje aj odkaz, ktorý vedie priamo na Touchpoint. Na Touchpointe tvoj zákazník okamžite vidí, o čo ide. Všetko je navrhnuté tak, aby mohol hneď pochopiť, skontrolovať a digitálne potvrdiť. Na Touchpointe zákazník nemusí nič hľadať, nič tlačiť ani skenovať. Stačí jeden klik. Skúsenosti ukazujú, že reakcie prichádzajú často už po niekoľkých hodinách. Šetrí to čas, predchádza doplňujúcim otázkam a celý proces je pre obe strany fascinujúco jednoduchý. Odkaz na Touchpoint si môžeš otvoriť aj sám. Otvor si dokument, v tomto príklade výkaz služby a vyber ikonu s podpisom. Tvoj zákaznícky portál je viac než len digitálny prístup. Je to chvíľa, keď sa tvoj dobrý dojem u zákazníka potvrdí.